Počas druhej svetovej vojny zažili mestá a ľudia v nich, ktoré dnes ležia na území Slovenska, niekoľko veľkých bombardovaní. Košice, Prešov, Nitra, Komárno, Bratislava nové zámky. Práve nové zámky, ktoré počas vojny patrili Maďarsku, zažili najničovejšie bombardovanie. Prišlo v troch vlnách, tá najhoršia 14. marca 1945. Prečo práve toto mesto bolo spojencami vybrané na takýto útok? Čo sa v meste odohrávalo pred ním a ako sa s touto tragédiou vyrovnalo? Aj o tom dnes budeme hovoriť s mojim hostom, Marekom Hudecom, autorom knihy Uzol. Moje meno je Veronika homolová a som editorkou jej History. Pán Hudec, vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň. Ja som vo vašej knihe čítala, že to, ako ste sa vôbec dozvedeli o tom, že nové zámky majú takúto a, tragickú historickú skúsenosť za sebou, a vlastne bola náhoda svojím spôsobom. Vy ste poprosili svoju starú mamu, aby vám spísala nejaké možno svoje spomienky na detstvo. Prekvapilo vás, o čom písala? Mal som vtedy asi 13 alebo 14 rokov a vlastne so sestrou sme radi písali rôzne príbehy, tak sme poprosili starú mamu, ktorej sme tie príbehy dávali čítať, nech aj ona nám niečo napíše. A keď sme ju po dlhom naliehaní a prosení, aby nám niečo teda odovzdala, čítali, čo napísala, tak hneď na prvej strane sa spomínali vlastne tela vysiace drôtoch a, a, a ulice zasypané ruinami a popolom a veľmi nás to ako keby šokovalo. Čakali sme skôr nejaké zážitky z dovoleniek alebo nejaké teda príjemnejšie ako keby spomienky. A k tejto spomienke som sa aj často vracal, pretože sa mi zdalo, že si o nej minimálne ako keby aj keď si tú udalosť vygooglím, alebo keď sa o nej snažím dozvedieť viac z nejakých otvorených zdrojov, takže ich veľa ako keby nebolo. Uh -huh. A vy sám ste sa vlastne o bombardovaní nových zámkov dozveli napríklad v škole? Práve že nie. A spätne, spätne sa mi to zdalo aj zvláštne. Hoci keď som nad tým rozmýšľal ja si myslím, že je to trochu možno spôsobené školstvom, že učitelia majú pocit, že sa musia držať ako keby nejakých učebných osnov. A keď o, súčasťou o, tých možno nazvime to, že veľké dejiny Slovenska, že keď do nich o, tí m, historici alebo teda ľudia zodpovední nezaradia ako keby túto udalosť, tak potom vlastne asi učitelia a učiteľky všeobecne nemajú pocit, že oni učiť by mali, hoci práve ako keby tá lokálna história v istom bode by ich mala ako keby zaujímať. Ja si pamätám, že asi počas jednej udalosti som sa o tom mohol dopočuť, keď som bol menší, sme mali takú súťaž na základnej škole Poznaj históriu svojho mesta a viaceré školy mali pripraviť nejaký referát a zdá sa mi, že jedna z tých škôl mala referát o bombardovaní, ale to je možno jediná príležitosť, na ktorú si spomínam, že sa tejto témy dotkla. Vy ste nakoniec inšpirovaní vlastne tými spomienkami vašej starej mamy a napísali tento dokumentárny román Úzol. A nie je len teda o bombardovaní nových zámkov, je to taká mozaika spomienok ľudí, ktorých ste ešte mali šancu stretnúť a rozprávať sa s nimi o tom, ako sa vlastne v nových zámkoch žilo tesne pred vojnou, počas vojny a samozrejme aj počas týchto bombardovaní. Tých spomienok je tam niekoľko. Ako ste tých ľudí hľadali? Asi som vychádzal z podobnej metódy, ako keď som o, robil v novinách. Zdá sa mi, že je dôležité nájsť nejaký centrálny zdroj alebo takého hlavného človeka, hlavnú organizáciu, ktorá sa tej téme venuje a od nej sa som sa odrazil ďalej. V nových zámkoch funguje občianske združenie za troma mostami, ktoré okrem toho, že zbieralo veľa informácií o rôznych udalostiach historických v meste, tak stálo aj za, za odhalením pamätníka na bombardovanie. A Práve oni ma ako keby naviedli k nejakým prvým pamätníkom, pamätníčkám. Zároveň z, z tej mojej spomienky z tej starej mamy som sa snažil dopátrať k ľuďom, ktorí sa tam spomínajú. Asi prvý človek, s ktorým som sa stretol, bol jej bratranec, ktorý žije ešte v Bratislave. Uh -huh. A vy ste si dali aj inzerát do uh -huh. lokálnych novín. Ozval sa niekto na ten inzerát? Áno, to bola dobrá rada od uh, mojej kamarátky, historičky Jany Jablonickej uh, Zezulovej. A b b bola to veľmi dobrá rada, pretože v následujúcom týždni, ako ten inzerát uh, vyšiel, každý deň mi niekto volal. Uh, Bizarné bolo, že to bolo v čase uh, pandémie, takže práve tí ľudia, uh, ktorí sa mi uh, ozvali telefonicky, tak sme sa často vlastne osobne ani nestretli, že tie rozhovory v tom čase prebiehali ako keby cez, uh, cez linku. Chápem. A ako som spomínala, tie útoky, vlastne tie veľké mm -hmm. útoky, tie bombardovania boli tri. A v ktorom období teda prebehli? Prvé dva prebehli v oktobri 1944 a tretí si pripomíname práve v tomto období, teda 14. marca. A bol ešte jeden, ktorý teda neprebehol ale vieme, že sa uh, chystal. chystal a ten mal prebehnúť 8. marca, teda týždeň pred uh, tým posledným. Mm -hmm. Líšili sa nejakým spôsobom? Áno, ten, tá základná odlišnosť bola v tom, že prvé dva útoky, ktoré boli z 7. a 14. oktobra, tak cielili hlavne železničnú stanicu a jej bezprostredné okolie. Ona nie je vlastne v nových zámkoch úplne v centre, ale je zhruba kilometra pol od centra. A potom to tretie bombardovanie veľmi prekvapivo zasiahlo hlavne centrum mesta zničilo m, pamiatky v okolí, o, v okolí hlavného námestia. Vy ste vlastne zistovali aj to, akým spôsobom v tom období boli obyvateľia varovaní, že sa takýto útok blíži, alebo teda, že sa blížia lietadla. Ako to teda prebiehalo? O, obyvateľia boli oboznámení o tom, že nejaké nebezpečenstvo môže hroziť um, vlastne, um, sirénami. A nové zámky boli uh, v oblasti, boli, mesta boli rozdelené vlastne do uh, oblastí, sledovaných oblastí, ktoré mali uh, určité hranice. Nové zámky sa nachádzali v okolí uh, mesta Dörr. Uh, keď v uh, okolí tejto hranice zaznamenali nejaký pohyb, tak sa vyhlásil prvý stupeň po plachu. Keď ten pohyb bol registrovaný už blízko tých hraníc, tak vtedy sa vyhlásil druhý stupeň a keď lietadla prekročili vlastne tú hranicu, tak sa vyhlásil tretí stupeň a to boli vlastne tie naj, uh, najhlasnejšie sirény. Uh -huh. A keď ste spomínali, že vlastne tie prvé dva útoky cielili hlavne na tú železničnú stanicu a ten tretí teda nie, uh, máte v knihe spomienky ľudí, ktorí teda ako deti prežili mm. toto bombardovanie. Každá tá spomienka je v podstate iná. Niekto ho prežil naozaj vďaka tomu, že bol v úkryte a potom sa z neho vyhrabal. Niekto prežil práve vďaka tomu, že do toho úkrytu nestihol dobehnúť. No. Dá sa vlastne povedať, či väčšina ľudí prežila práve v tých úkrytoch, alebo to bolo naozaj tak rozdielne, že vlastne takáto štatistika ani neexistuje? Uh... Určite problém ako keby s viacerými štatistickými údajmi okolo týchto udalostí, pretože my úplne presne nevieme, koľko ľudí zahynulo. O, vieme povedať, koľko ľudí bolo zapísaných v matrike, že, mm -hmm. že zahynuli, to je 371 ľudí. O, zároveň však o, sa predpokladá, že, že mnohí vlastne v tom čase minimálne toho prvého bombardovania prišli vlastne z iných miest do zámkov a zároveň tých 371 ľudí bolo tých, ktorých sa dalo jasne identifikovať, pričom to bombardovanie bolo také ničivé, že často vlastne tie ľudské tela ako keby roztrhalo a nebolo ich možné vlastne zapísať bolo, je ťažké vlastne to dneska presnejšie povedať, ale predpokladá sa, bolo robených viacero výskumov v 80. rokoch vojenský historický ústav. Pán Štefan Zubko sa tejto téme venoval a aj on predpokladal, že menej ako 1500 až 2000 obetí nebolo a z, mm, lokálni historici predpokladajú, že tých obetí mohlo byť až 4 tisíc. Odkiaľ vlastne štartovali tieto lietadlá, ktoré teda prišli bombardovať nové zámky? Mm, štartovali Talianska, teda boli to o, americké o, lietadla. Čo sa týka a, toho dôvodu, vaša kniha sa volá Úzol. Je to teda odpoveď aj na tú otázku, a nové zámky boli dôležitý železničný úzol však. Áno. <kým> vlastne Presne ako vravíte, nové zamky boli, boli zasiahnuté týmito útokmi, hlavne kvôli tomu, že maďarské železnice boli, boli významnou súčasťou transportov počas druhej svetovej vojny. Rumunsko bolo, bolo hlavným ekonomickým partnerom Nemecka počas vojny. Rumunské rafinérie Hitler teda využíval veľa a maďarské železnice vlastne slúžili ako primárny, primár, primárne spojenie medzi frontovou líniou a medzi týmito rafinériami. Vy ste naozaj robili ten výskum veľmi precízne aj v rôznych archívoch a snažili ste sa hovoriť so všetkými, ktorí nejakým spôsobom už ten výskum robili pred vami alebo sa snažili získať nejaké informácie. Jeden z nich je vlastne aj bývalý... A prednosta mestského úradu v zámkoch Peter Ak, ktorý v amerických archívoch získal informácie. Hlavne teda on sa zaujímal o to tretie bombardovanie, prečo vlastne vôbec prebehlo a hlavne kvôli tomu, že teda necielilo len na tú železničnú stanicu, ale zhodilo tie bomby oveľa viac do centra mesta však. Áno, áno, to bol vlastne aj taký detektívny motív v tej knihe, že to je tá najväčšia záhada, ktorú si obyvateľi a obyvateľky mesta nevedeli vysvetliť, že prečo bolo nutné o, tak krátko pred koncom vojny úplne zničiť vlastne to centrum. A tých teórií vlastne, prečo sa to stalo, bolo viacero, ale nemali sme vlastne keby nejakú jasnú odpoveď. A preto pre mňa bolo veľmi dôležité sa dopatrať k tým denníkom ledcov alebo práve ako keby k nejakým k nejakým rodinným príslušníkom tých letcov. Vám sa podarilo vlastne nájsť minimálne jeden, teda konkrétneho mm -hmm. leca, ktorý uh, nad novými zámkami dokonca aj sa musel katapultovať, respektíve mm -hmm. vyskočiť padákom. a keď dopadol na zem, tak miestni obyvateľia uh, za to, čo teda tie bombardery spôsobili, ho chceli obesiť. Áno, áno. K nemu sa dopatralo vlastne občianské združenie za troma mostami a ho vlastne do nových zámkov pozývali, ale on sa nevedel ako keby vrátiť, že uh, tá, ten tá spomienka bola pre neho akoby príliš um, traumatizujúca. Um, ja som sa dostal vlastne k, uh, k tým zápisom tých letcov, uh, o, ktorých sa, o ktorých sa predpokladalo, alebo si mnohí mysleli, že, sa, že neexistujú, alebo sú vlastne nejak skryté v tých amerických archívoch, ale od uh, Jednak bol jeden iný slovenský výskumník, ktorý sa téme leteckej vojny zaoberal a mal, mal tieto záznamy a zároveň mi ich poslali aj organizácie združujúce rodinných príslušníkov tých letcov chápem. A ste sa tam dočítali niečo, čo možno ešte v knihe nebolo, alebo nebol na to priestor a niečo, čo ste ešte chceli nejakým spôsobom dopátrať? Práve ako, že keď som sa k tým denníkom dostal, tak som už sam, som mal pocit, že som získal ten záver tej knihy, že sa z nich teda dalo jasne vyčítať, že počas tohto tretieho bombardovania tiež mala byť cieľom železničná stanica, ale počas druhej svetovej vojny to cieľanie bolo dosť zlé. O, štatistiky o, po vojne naznačovali, že iba malé percento o, bomb o, zasiahlo presne ten cieľ, o, aký o, si leci vybrali. A tým cieľom a aj tie, ktoré sa vlastne trafili, tak o, v tých štatistikách sa to uvádzalo, že to bolo minimálne, že kilo, kilometr. Aj, že keď už trafili vlastne... O, priestor o, v okolí toho bodu na jeden kilometr, tak už to sa považovalo za úspech a vlastne centrum mesta bolo kilometr a pol od o, železničnej stanice, takže v tejto štatistike by to ešte bolo vedené, ako že, že sa trafili, ale vlastne odleteli ako keby iným smerom. Chápem. Čo sa týka teda tohto uh, útoku z toho 14. marca uh, 45, uh, hovorili sme o tom, že uh, sa doteraz nepodarilo úplne jasne povedať, prečo vôbec prebehol. Z dnešného pohľadu to bolo áno blízko konca vojny, vtedy ešte v marci nevedeli, že teda vojna sa skončí začiatkom mája, aj keď samozrejme už bolo jasné, aký je ten pohyb na tých frontoch. Uh, aké sú podľa vás také najpravdepodobnejšie dôvody, ktoré ste vlastne uviedli aj v knihe? Zrejme sú dva. Uh... Jeden je ten, že sa potrebovali letci zbaviť tých bomb a že ich museli niekde vlastne spustiť, keď vedeli, že už akože vojna končí. Čiže pôvodný cieľ neboli nové zámky, ten cieľ nejakým spôsobom nemohli kvôli zrejme počasiu bombardovať a ako sa vracali naspäť, tak sa jednoducho rozhodli pre nové zámky alebo dostali rozkaz? Áno, áno, to je, to je akoby jedna z tých možností a druhá je, chceli vlastne ešte oslabiť ako keby oslabiť pohyb toho frontu, Čiže čo sa týka tých jednotlivých príbehov, ktoré sú mm. v knihe, tie sa netýkajú len bombardovania, týkajú sa vôbec toho, akým spôsobom tí ľudia, ktorí vtedy boli 10-11 ročné deti, vlastne prežívali tú vojnu. A mňa tam zaujal aj ten príbeh, ktorý sa týka ešte obdobie vlastne pred vypuknutím druhej svetovej mm. vojny a tieto obdobie postrku, kedy Slovenská republika a Maďarsko navzájom, keď si teda na jesen 38. ten juh Slovenska prípadol teda Maďarsku, tak Slovenská republika sa snažila zbaviť Židov, takže ich vlastne vyviezla na tieto územia a potom zase Maďari to robili naopak a práve v nových zámkoch zostalo niekoľko desiatok takýchto bezdomovcov, ktorí zrazu proste zostali bez ubytovania, bez jedla, bez všetkého v tom parku. A tie deti, teda konkrétne jeden z nich, si na ne aj veľmi dobre pamätal. Hej, hej. Zároveň ako keby Maďarsko až neskôr vlastne posielalo tý, týchto židovských spoluobčanov do koncentračných táborov v Nových Sámkoch. To bolo v lete roku 1944. Mm -hmm, Chápem. A čo sa týka a, spomienok pána, ktorý bol a, na konci vojny odvlečený spolu s, s stovkami ďalších chlapcov vlastne z bývalého Južného Slovenska, vtedy teda Severného Maďarska, a na nutené práce do a, Nemecka, aj keď im pôvodne hovorili a hlavne im rodinám, že oni vlastne pôjdu do školy však. Áno, áno, to, bolo, to bola veľmi, ako keby, absurdná udalosť, na konci vojny, už vlastne v posledných mesiacoch sa nový maďarský vodca Sálaši dohodol s Hitlerom, že mu poskytne 100 000 chlapcov na výpomoc, vlastne vo vojne. A mal ich vlastne všetkých, ako keby, previesť do Nemecka. Presný počet, koľko ich previezli, sa nevie, ale predpokladá sa, že 15 tisíc mohlo zahynúť a vlastne sa nikdy nevrátiť. A tiež je to taká udalosť, o ktorej som vlastne vôbec nevedela, prekvapilo ma, keď som sa o nej dozvedel. Keď sa ešte vrátime vlastne k tomu samotnému bombardovaniu, ako sa mesto a ľudia najmä teda vyrovnávali s tou situáciou potom, pretože naozaj to zasiahnutie toho mesta bolo obrovské, mnohé budovy prestali existovať vôbec, mnohé už neboli obyvateľné bez toho, aby teda nehrozilo nebezpečenstvo, že sa zrútia. Áno, áno, bola to veľmi ťažká situácia. Predpokladá sa, že tretina domov bola zničených úplne, tretina domov mohla bola zasiahnutá čiastočne, teda si vyžadovala nejaké opravy a tretina domov ešte vlastne bola potom obývateľná. O, celé mesto bolo posiate vlastne krátermi, o, boli zničené vlastne vedenia, celá infraštruktúra bola vlastne ako keby zničená, trvalo dlhé roky, až vlastne 10 ročia, kým sa mesto vrátilo do nejakého akože predvojnového stavu, Minimálne napríklad železničná stanica bola budovaná až od roku 66, čo bolo v podstate 20 rokov po dovtedy bola v mhm. Keď hovoríme o tých obetiach, ktorých naozaj bolo určite viac, ako teda hovoria ofi oficiálne záznamy, lebo to je len nejakých 380, teda v úvodzovkách len a ľudí, ale určite ich teda bolo, bolo viac, lebo už len to, že historici a teda pamätníci spomínajú na to, že keď pochovávali tých, ktorí sa dali pochovať aspoň v časti, a tak vlastne museli napríklad rozobrať aj drevené ploty. Hej, tam sú mnohé keby také hrozostrašné obrazy, o, ktoré ma teda veľmi o, zasiahli a tam ste spomínali vlastne jeden, keď o, dve matky sa vlastne byli o, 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 myslím, že to bola mŕtve dieťa. mŕtve dieťa, že vlastne si neboli ani isté, že, že komu pat, patrilo. Či je no. to ich dieťa, ale chceli mať pocit, že sa s tým svojím môžu proste nerozlúčiť. A tá situácia bola určite veľmi, veľmi, náročná aj teda roky potom. Keď ste hovorili s tými ľuďmi, spomínali ste, že teda najmä telefonicky, bolo na nich stále cítiť, že je to pre nich traumatická situácia a zážitok? Boli takí, ktorí o tej udalosti chceli viac rozprávať, že som to cítil, že mali pocit, že je to nejaká vec, ktorú v sebe nemá ju vyriešenú a zároveň potrebujú, aby sa o nej nejakým spôsobom vedelo, ale boli aj takí, ktorí sa k nej už ako keby vrácať nechceli, že bolo pár pamätníkov, pamätníčok, ktorí ako keby rozhovor odmietli. Počas toho, ako ste robili ten výskum, zdalo sa vám, že táto téma práve toho juhu Slovenska, ktoré počas vojny bolo v Maďarsku, po vojne sa vrátilo opäť Československu, je možno oproti iným témam Uh, možno ani nie, že menej spracovaná, ale venuje sa ako keby menej pozornosti, pretože áno, to, čo sa tam dialo počas vojny, sa dialo v inom štáte, v Maďarsku, zároveň ale potom, keď sa historici alebo aj bádatelia snažia po týchto príbehoch bádať, to je vlastne vždy po tejto traumatické udalosti, uh -huh. už to znova bol iný štát, čiže Československo. Áno. áno, áno, určite. Um, mám pocit, že mám pocit, že všeobecne vlastne um, ale je to iba môj dohad, že nie sú na to robené žiadne výskumy a vlastne týmto aj možno by som dal podnet, aby sa nejaký taký výskum spravil, že tie, celý ten juh vlastne, ktorý bol odčlenený k Maďarsku, že ako keby trochu bol z tých dejín vlastne, vlastne vyňatý. Vy ste s tou knihou chodili aj po stredných školách na uh -huh. besedy. Ako reagovali študenti? Myslím si, že ich tak kniha ako keby poväčšinou, že zasiahla. Že, a hlavne možno aj preto, že vyšla v čase, keď začala ruská agresia na Ukrajine, že mnohí si vlastne možno aj nevieme predstaviť, ako to bombardovanie môže prebiehať, to, čo vlastne ľudia zažívajú na Ukrajine. A táto kniha im možno trochu pripomenula, že sa to dialo vlastne aj na našom území a že um, aj som sa snažil, aby um, tie um, opisy vlastne pôsobili autenticky. Pôsobia. Hm. Podarilo sa vám to. Ďakujem, Ďakujem. veľmi pekne, pán Hudec, že ste si našli čas a prišli ste k nám a do štúdia porozprávať o takejto dôležitej téme, o ktorej určite potrebujeme vedieť viac a je to teda vojnový príbeh nových zámkov, ktoré zažilo tri bombardovania. To najhoršie 14. marca 1945. Ďakujem, Maja. Ak vás zaujíma história, staňte sa našim fanúšikom na facebooku history.ca. Máme tam množstvo zaujímavých historických tém. Ďakujeme, že ste nás sledovali a počúvali. Dovidenia, do počutia.